Zábražný a jeho Switch Frontside Flip zo Slavína pre nemecký skateový magazín Solo Skatemag v rámci článku Socialistický realizmus. Ja už som dopredu vedel, jak chcem, aby tá fotka vypadala. Použil som na to dlhé sklo, ohnisko 200 mm a fotil som to z diaľky a z dola. Chcel som, aby tam ten Slavín bol aby ho tam bolo čo najviac, a tým, že som použil takéto dlhé sklo, tak vyšiel jak spot, tak aj trik taký masívnejší. Čo sa týka nasvedcovania, tak som použil jedno svetlo od Fomej z boku, keď si všimnete tieň na stĺpe. A čo dodať, Marek to zabil a momentálne sa stal profesionál u jednej z najprestížnejších skateových značiek na svete, Primitive Skateboards. A je to jeden z najväčších úspechov skateboardingu v československých dejinách, takže gratulujem.